Ahoj, takže ako ste si mohli všimnúť, tak sa práve nachádzame na diskotéke. Áno, sme na diskotéke. Áno, naozaj sme na diskotéke. Však prečo by sme nemohli byť na diskotéke? Jasné, na diskotéke sme. Prečo nie? Áno, na diskotéke sme. Presne. Ale nie, čaute, vítajte pri tomto videu a vlastne týmto by som vám chcel iba povedať, že vlastne to video točíme, neviem koľkýkrát, 10, 9. A chcem vám povedať iba, že proste čo som vám to chcel povedať? Že proste informačku budem uvádzať stále ja, ako aj túto. Mohli by ste nám inak písať nejaké nápady na nejaký film, už konečne by sme mohli začať natočiť viem. Keď sa to nedá, mohli by ste nám poradiť. A ešte som sa vás chcel spýtať, že či by ste chceli aj nejaké také, ako je napríklad music video alebo niečo také. Čo skoro chystáme video Superstar, ale neviem, či nám to vyjde. Možno aj neviem kým, ale určite čakajte nejaké video, kde vám povieme, že či budeme alebo či nebudeme. Takže tak. Takže sa majte a čusák. Teraz mi prosím nehovorte, že niekoho kopírujem, lebo mne sa to naozaj páči, že čusák. Juhu. Tak, čusák. A ešte som vám chcel povedať, že či by ste prosím na mne napísali nejaké mená pre týchto LPS do komentu. Tak zatiaľ ďakujem. A tuto uvidíte nejakých LPS, pre ktorých chceme vymyslieť meno. Tak, čau. Takže vlastne pre ňu je to vlastne chodiaci LPS a chceme, aby to bola dievča. Takže pre ňu. Ďalej pre tohto psíka. To by som chcela, aby bol chlapec. Potom pre tohto psíka tiež chlapec. A pre tohto psíka to chcem zase, aby bolo dievča a tak. Ešte som vám chcel povedať, že prepáčte, ale nevymeniem žiadnych z týchto LPS. Možno týchto dvoch v strede, ale neviem. A ešte by som zabudol, ešte aj tohto. Počkajte, pardon, naozaj prepáčte. Ešte pre tohto krásneho zajačika. Takže vlastne pre týchto všetkých LPS prosím vymyslite nejaké mená a pošlite mi ich do komentu alebo na Facebook, ktorý budete mať určite v popisku videa. Takže tak. A ja sa s vami lúčim a čusák.